od začiatku ma tá myšlienka organizovať kemp pre deti veľmi oslovila. Bol som už poctený samotnou myšlienkou, že mám byť súčasťou takého úspešného tímu, ako je tým Slovakia a v spoločnosti takých elitných športovcov. A som rád, že po dobrých prípravách, po síce fuške, ale nakoniec sa to oplatilo a teraz ten kemp je realitou a máme tu pozvaných 22 detí, ktoré sú z rôznorodých atletických disciplín. Sú tu medzi nami a budeme ich učiť tie základy atletiky a základy správnej rozcvičky, nejakých metód trénovania, samozrejme aj všetko okolo toho, či už je to regenerácia, posilovňa. To všetko zahŕňa tento kemp. Vieme, že týždeň nie je nejaké smerodajné sústredenie, kde majú zvýšiť svoju výkonnosť za neviem koľko percent, ale je to veľmi dôležité práve pre tú motiváciu. Keďže máme tu deti od 14 do 17 rokov, tá motivácia je teraz pre nich to najdôležitejšie a to je to, čo potrebujeme, aby tieto talentované deti, ktoré bezosporu sú talentované, ktoré už majú nejakú tú výkonnosť, zostali pri tej atletike aj neskôr a mohli sme sa z nich tešiť do budúcnosti, a keď budú dosahovať nejaké pekné výsledky. Samozrejme, ďaká patrí aj Dukle Banská Bystrica, vojenskému športovému centru, za podpory ktorej, alebo ktorá nám vyšla v ústretí a zorganizovali sme spolu toto sústredenie. Veľká vďaka aj trénerom VŠC Dukla, ktorí vyberali deti, ktorí sa teraz podieľajú na ich príprave a odozdávajú svoje cenné skúsenosti. Samozrejme aj našim fyzioterapeutom, ktorí sa o ne budú starať, ktorí im ukážu správne cvičenia na stabilizáciu, budú spolu regenerovať, spravím nejaké analýzy. No a v neposlednom rade aj doktor Benda, ktorý im spraví prednášku o zásadách pitného režimu, stravovacieho, z nejakých tých antidopingových pravidlách, aby mali vo všetkom jasné, lebo veríme, že práve týchto 22 detí alebo 22 talentovaných atlétov môže byť v budúcnosti v slovenskej reprezentácii, kde sa im tieto rady a tieto myšlienky zídu. Go, just let me breathe.